Vítam vás u nového videa, kde si dneska zahráme Ranked Battle Royale, pretože teraz mám rank len Diamond 1, 21% a chcem už konečne túto sezónu dať svoj prvý Elite. Bohužiaľ nie som najlepší hráč, ale chcem už konečne dať Elite, pretože mi to strašne leze už na nervy. Vždycky som mal buď Diamond 2, alebo Diamond 3, ale v živote som nedal Elite. Dneska, alebo teraz som sa rozhodol to zmeniť a dávam vám tu prvú časť videa, kde to spoločne dokážeme aspoň do Diamondu 2. Pohodlne sa usaďte a ideme na to. OK, ja asi neviem, kde mám presne padať na rankedy, zase nechcem padať na úplne suché miesto, ale chcem padať niekde tak medzi. Asi by som šiel sem na pole. Aj keď už na tom poli nie sú také dobré čestky, aké boli, tak stále je to veľmi dobrý spot, kam padať. Mám pripravené goldy, teda asi. Áno, mám pripravené, no len 4000 goldov, ale na niečo to postačí. OK, pára tu niekto so mnou, nevidím na prvý pohľad nikoho, takže všetko je ok. A niekto sa tu nachádza, lebo neviem, či mi svieti korunka každú hru. By the way, pred asi posledný týždeň, čo som hral, tak som hral len zero buildy. Teda myslím, v Battle Royale som hral len zero buildy, pretože je tu strašne veľa vecí, ako sa to dá využiť. Táto sezóna je podľa mňa veľmi dobre na to stavaná, sú to veľmi dobré zbranie na zero buildy a veľmi dobré veci, movementové veci, takisto aj takisto sú tu aj veci veľmi dobré na chránenie, ako napríklad myslím tento Bubble Gear. To je veľmi dobrá vec do zero buildov. Inak, povedzte mi, či máte radi mamut pistovku. Viem, že Tropix, čo som natáča videá, tak ju má rád, ale ja ju doslova neznášam. Neviem ani s ňou hrať a neviem vôbec, prečo ľudia používajú. Dajte mi vedieť, napíšte do komentáru, či máte alebo nemáte radi mamut pistovku. Ďalej, toto je veľmi dobrá vec do zero buildov, ale neviem, ja na tie zero buildy potrebujem 7 slotov, aby som si nazbieral všetko, čo potrebujem. OK, snajperka. Tá je dobrá len v zero buildoch. Zase rozprávam o zero buildoch. Počúvajte, ja musím natočiť video, kde budem hrať zero buildy s celou mojou skupinou. A musíme tam dať aspoň jeden win. OK, mám nejaké začiatočné veci. Môžeme sa ísť pozrieť do shopu. Viem, že hráč, ktorý padal do Masked Meadows a ešte nevyužil trezor, zaujímavé, tak isto tie dilbity, ktoré mu padnú z toho, chce podľa mňa mínúť v tomto shope. Z zero buildoch sa vám veľmi oplatí ničiť tie veľké... Myslím, že... Myslím, že na tomto sa vieme zhodnúť. Kempí tu niekto. Á, niekto tu ide. Teraz budem ja ten, čo kempí. Jak? Jak, kamo? Kamo, chápete? To sa nedá ani. Proste sa to nedá.
hneď prvý hráč, ktorého stretnem, je proste už... Čo je on? Platiňák. Ale kámo, rák, keby bol Unrealák. Poďme skúsiť ísť do Masked Mirrors na trezor. Aj keď tam padá veľa ľudí, možno budeme mať šťastie. Uvidíme. Jeden. Dva. Zatiaľ len dva. Neviem sa ma strašiť trafiť. No tak to si robíš srandu! Ja to nikdy nedám! Proste týpek, dva týpci, čo tu padnú, tak jeden z nich ma začne strieľať zo strechy a druhý príde za mnou a ani som ho nepočul. Minus 7, kámo. Toto je Road to Platinum, nie to Elite. Šancu. Ak toto nebude dobrá hra, ukončím natáčanie a toto video nevydám. Každému videu dávam 3 pokusy a keď po tých 3 pokusoch není ani jeden normálny, tak to proste zruším natáčanie a vymažem to, čo som doteraz natočil. A neuveríte, koľko takých videí už bolo. 1, 2, 3, 4, 5. Nádhera. To nie je úžasné. Ja ho nechám tak, kámo, lebo... Teraz neviem, kde je. Nice. Fú. Náročný hráč, veľmi náročný hráč. To je tiež dead. Kamo, neviem čo išlo tomu typkovi, čo tam bol predtým. Kam ten je otvorený? Kto ho otvoril? Zomrem. Tak ne, nezomrem. Fuj, kámo.
Ty vole. Nie je zle z tejto hry. Táto hra mi robí také stresy. Ako ďalší kámo, typek. No tak to ne. No tak to ne. Fuj, kámo, ty kokos. Toto je najviac stresová hra na svete. To je úplne nezmysel. Nezmyselná hra. Fuj, kámo. Je mi normálne zle. Kámo, tak ja som to vedel, že to olutujem, chápeš? A to sa proste nedá, keď každý človek proste v tom šupe campí a vždycky proste... To je tak hrozná vec toto. Ale to máme nejakých 30% plus. Ideme ďalej. OK. Poďme teraz niečo iné skúsiť. Tuto sa môže niečo nachádzať, že? Máme tu. To hneď je, že? Robiť? Nepadne. Ale tu je epic čestka, toto býva. Nepadol. Ani tu nepadalo, takže ani jeden byl byt. Super. Tu asi nič, ani nikto nebude. Ale ja som zahľadol jednu vec, čo by mohla byť pre mňa výhodná. A to je presne toto. Máme to sem a sem. No, bereme auto a ideme tam. Ne. Kámo, prečo by to niekto robil? To je v p***i toto. Ja to nedám. Tu sú sami kempri. Sami. Proste tu nikto nie je a z ničo nič, proste z random kríku, s miliónov kríkom, čo je na mape, vyjde typek. Prečo? Ľudia za nejakú túto vec ma budú neznášať, pretože ja tak neznášam hrať sám. A podľa toho, podľa toho ako kedy. Ak hrám sám tak, že sa mi ako darí, alebo že proste mňa to ani nebaví hrať sa v Fortnite. Kebyže už vôbec nenatáčam videa a hrám si akože len tak pre zabavku, tak to vôbec. To už je úplne inak. Pôjdem sem. Kámo, tak tu niekto padá. Prečo sa to všetci skovávajú?
popadáme asi sem. Myslím, že tu padať nikto nebude. Teda asi. Ja neviem. A dúfam, že málo hráčov. Okej, nie je tu nikto. Kamu tu nikdy nepadne Dilbit. Nikdy. A v živote mi nepadol. Kamo. A počkaj, ja som zabudol. To ešte. Ale dobré je, že tam je vždycky jedna epic čestka. Možno to budem padať na solíčka. Tu ešte nejaké ďalšie čestky. Celko v pohode. Povolám si tu airdrop. Občas mi tu padne Dilbit. Myslím, že v pohode lokácia. A hneď tu máme aj auto, a ešte to, tam ešte sú nejaké veci, keď tak. Podľa mňa toto je celkom aj dobré miesto, kde by som mal padať, a to sú ďalšie veci. Tu sú 3 čestky. Kámo, tak toto je úžasná lokácia. OK. Podľa mňa o tejto lokácii málo ľudí vie. Auto. A ideme preč. Ne? Ne! Ne! 50 HP! Kamo! Oh, bože, prečo sa toto deje? Minus 4! Zatiaľ sme si stále nepohli. Kámo, ja som dal jedny schody a postavím to 4. Ja proste neviem editovať, proste to je ten môj problém. Let's go. Neviem, tu znova, bolo to dobré miesto. Čestky. Kámo, to sú 100% 3 čestky. Toto je tak dobrá lokácia. A toto miesto podľa mňa neodstránia, pretože je to pri novej časti mapy, čo si myslím, že neodstránia. Tak tu možno budem padať aj vážne celú novú kapitolu. A hneď môžeme ísť potom tu B2 fajtiť. A tu je to väčšinou prázdne. Som tú druhú hru a je to tu stále prázdne. A toto bude dobré aj do buildov. Ja to vezmem. OK, idem to využiť. A potom ešte jedna 100% mythic čestka. Epic čestka, tak. Yes, konečne mi padol Dilbit. Máme jeden. Nice. A tu máme... Čo to je za zbraň?
Scope Burst AR. Možno uvidíme. Je to veľa goldov, kámo, 200. Môžete minúť všetky goldy v shope, aj tak sa to si tu vrátite. A ideme znovu na auto, máme veľmi veľa nábojov. Toto je podľa mňa veľmi dobrá lokácia. Uvidíme ešte, ako sa... Na začiatok je fakt dobrá. Ja môžem ísť rovno do shopu, do Magic Balls, kde som si to aj prijal. Niekto tu je. Kamo! Kamo, prečo z hora? Čo? To nedáva zmysel. Kamo, takto si robíš srandu. Kamo, prečo mám úplnú nešťastie, chápeš? Ja to nechcem, ja to pičovina skurvená, priebaná. Kámo, chápeš, že vždycky dole čaká niekto, kempi tam a zrazu príde typek a príde z hora. Nikdy v živote sa mi to nestalo. Ideme znovu. A myslím si, že to je vhodné aj pre duo, nielen pre solo. Takéto údolie. Mám tu prvého adepta, ktorý tu padá. Ja udám náznak, že som tu. On padá priamo sem, onže ja padám na 4 čestky, na 3 čestky, sorry. Nice. Už si otvoril aj mytickú čestku isto. A niekto tu padá aj teraz. A to je AFK. Dobre. Nie! 11! 11 HP! Znova. Je to dobrá lokácia, nepadá tam veľa ľudí. Až kým si to potom niekto neuvedomí. Máme zlatú kartu, čiže môžeme padať rovno na trezor. Nechcem ale padať rovno na trezor. Nie je to pre mňa výhodné. No prečo brokovníci zrovna obidvoje? Neviem, kde padli tí typci. To je dead. Kámo, to je ten, čo som vrával, že je najlepší. Yes! Mne to prišlo podozrivé, že tu ešte niekto bude. Ne! Kámo, ten jak zas prišiel?
Kamo, on príde z ničoho nič a úplne divne. Dobre, ale sme 31. a máme nejaké killy. Asi už nebudem chodiť do toho shopu. Lebo vždycky sa tam niečo deje a ja tam nerad chodím. Radšej pôjdem do toho mesta hore a tam aspoň nazbieram nejaký kill. Máme aspoň nejaké percenta navyše. Teraz sú to dve. OK. Myslím, že toto bude asi aj dobré celkom ER-ko do buildov. Myslím si, že do buildov bude fakt dobré. Tentokrát tu sa mi nikto nepadal. Tak som to ja videl. Kámo, tak veľa nábojov získam. Tým, že stačí otvárať len normálne čestky. V každom dome. Ja sa naskvál pozriem potom do Fortnite GG, že koľko sa tu nachádza čestiek a goldov a neviem koľko všetkých vecí. Ale musí to byť fakt veľa. Už teraz to nepočítam. To je celkom divné. Ostávame legendárne AR-ko. Čiže... Kámo. Ne, suka! Nemá to. Kde je? Neutečieš len tak. Hajzel. Kvôli tebe som do prdele minul všetky moje grapplery. A nemal si ult shotgunu? Mal si, ale tvoj bola cenifárka, tak to je trapné. Tak, nice, ideme ďalej. Myslím, že v duách táto lokácia bude ideálna, ale v stovách je ešte lepšia. No s tom už nič nerobím, môžeme ešte semka sa pozrieť, čo sa tu deje. Tak, nice. 5 big below. Zaujímavé, odkiaľ to získal.
Zaujímavé, zaujímavé. Shotguna fialová, díky moc. Ty si tiež nemal náboje? Kámo. Tak to je mimo. Tuto muselo ešte niečo ostať. No nice, tuto ostalo nejaké ešte. Ne, suka! No jasné, že mám mamutku. No jasné, že mám mamutku a... Bože, ja to tak neznášam, tú zbraň. To je najhoršia zbraň zo všetkých, ktorá kedysi mohla prísť do Fortniteu. V živote už ju tu nechcem ani vidieť. Hurá, chvála Bohu, 79%. Ideme ďalej. Alebo poďme na chvíľku dole, musím si dať prestávku. Prestávka pomôže vždycky najlepšie. No, sme tu po takej 20-minútovej pauze. Dal som si niečo na jedenie. A momentálne máme za sebou asi, neviem, 15. 11. hru. To je úplne jedno. No, dúfam, že máme teraz 79%. Pauza mi dúfam, že dodáva nejakú energiu od nervov. A uvidíme, ako sa nám bude hrať. Teraz naša lokácia je taký hot drop. Ale nič zle by sa nemalo stať. Dobre. Ja idem sem. Berem toto. Tak hneď ušiel. Hej. More, kamo, odkiaľ? Tam je. Vyslač hlavičko Miku. Oh. Dúfam, že tam ešte stále nečaká. Bol by to od nej trápne. Tak to bolo tesné, ja som sa skoro posral, ona mne vedela. Tak to bolo, kámo. Fakt tesné. Fakt, že fakt tesné. Ani jeden diel byť, to je pohoda. Ja som tu prišiel kvôli týmto krásnym čestkám. Nice. Myslím, že nechcem auto shotgunu. Takže dúfam, že mi nechce niekde padne klasická. Čo to vidím? Čo moje oko nevidí? Nikto dneska nepadal. Tak to bude pre mňa. Violetka legendárna. Ešte by som tu shotgunu veľmi rád chcel nájsť. Twin Mag. S tým som veľmi dlho nehral. To rád vyskúšame znovu. Myslím si, že Twin Mag je veľmi dobrý. Walkie-talkie. Aha, to sú príbehovky. Ak chcete príbehovky... Počujem nejaké veľa čestiek pod nami. Mám posunúť všetky dopredu.
Oh, hej. Čo sa stalo? Dobre. Nie mi to teraz úplne ukradnuté, mám úplne goldwood. Okrem tej shotguny. Ale to nevadí, niekto začal učiť toto auto. Nič proti, ale... Nice. Ne. No tak to ne. No čo sú za taktiky? On je úplne pro. Vopred sa chcem ospravedlniť, že hrám takto škaredo kempersky, ale... Chcem to mať za sebou. Fakt mi to je ľúto, ale... 2 killy. Stačia. Mám iba 109 HP. Čo je úplne trápne. One eternity later. No ja som sa sám zabil aj keby. OK, sme 11, udržali sme to. S 2 killmi. Ukáž sa. Yes! Konečne! Fuj, kámo. Máme Diamond 2. Čiže môžeme náš part číslo 1 spokojne ukončiť. My sa uvidíme pri parte číslo 2. Kde dúfam, už budem mať niekoho na pomoc, kto mi s tým pomôže. A nebudem to hrať v solách. My sa vidíme pri ďalšom videu a prajem vám pekný zvyšok dňa. Čauko.